Je útorok 27. august, pripravené sú najnovšie správy. Polícia vyhlásila pátranie po nezvestnej osobe, ide o 13-ročné dievča z Kysáča, ktoré sa volá Jana Srnková. Bez stopy zmizla včera večer, na políciu prišlo nahlásenie o 22. hodine. Jana Srnková bola naposledy videná v Novom Sade na bulevári kráľa Petra I. Je vysoká 160 cm, má hnedé vlasy a hnedé oči a oblečené mala naposledy tričko s krátkými rukávmi, džínsové kraťasy a čierne papuče. Po sociálnych sieťach koluje jej fotografia. Polícia intenzívne pátra po nezvestnej a ak by ste mali akékoľvek informácie, ktoré by pomohli pri pátraní, kontaktujte ktorúkoľvek policajnú stanicu. Srbsko podpíše dohodu o voľnom obchode s Eurázijskou ekonomickou úniou, ktorá združuje Rusko, Kazachstan, Bielorusko, Arménsko a Kyrgyzsko. Dohoda medzi Srbskom a Eurázijskou ekonomickou úniou by sa mala podpísať 25. októbra, vyplýva zo stanoviska úradu srbského prezidenta Aleksandra Vučiča, zverejneného po jeho stretnutí s ruským veľvyslancom Aleksandrom Bocanom Charčenkom. Ruský veľvyslanec vo vyhlásení uviedol, že dohoda dá novú kvalitu budúcej spolupráci medzi Srbskom a spomínanou úniou a umožní Srbsku prístup na trh so 180 miliónmi ľudí. Predsednička vlády Srbska Ana Brnabičová sa stretla so slovinským premiérom Marianom Šarecom, ktorý pricestoval na prvú oficiálnu návštevu Srbska. Po ich rozhovore nasledovalo stretnutie delegácií dvoch krajín a okrem eurointegrácií a ekonomickej spolupráce ústrednou témou ich rokovaní bolo aj usporiadanie spoločnej schôdze vlády Slovinska a Srbska. Slovinský premiér sa dnes stretol aj s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučičom a predsedničkou parlamentu Majou Gojkovičovou. V rámci projektu Sociálny pracovník v škole sa dnes o 12. hodine vo Veľkej sále Bielej budovy konala prednáška na danú tému. Sociálni pracovníci budú v priebehu následujúcich 4 mesiacov tráviť čas v 4 základných školách na území našej obce. Odborníci vyzdvihujú potrebu zapojiť do výchovno-vzdelávacieho systému aj sociálnych pracovníkov, aby vznikla komplexná sieť medzi školou, žiakmi, rodičmi a včasným odborným sociálnym poradenstvom a ochranou. Do projektu sú zatiaľ zahrnuté všetky 3 základné školy v Starej Pazove a základná škola vo Vojke a v budúcnosti sa ráta s takouto spoluprácou aj v predškolských zariadeniach a stredných školách. Projekt realizuje Centrum sociálnych služieb pod záštitou obce Stará Pazova. Nový školský rok sa blíži a preto Združenie Tata Mate zo Starej Pazovy organizuje humanitárnu akciu, vďaka ktorej zozbierajú školské tašky pre deti zo sociálne znevýhodnených rodín z našej obce. Školské tašky, peračníky, ceruzy, farbičky, zošity a iné potrebné školské pomôcky môžu občania nosiť v nedeľu 1. septembra na námestie Zorana Dindiča do baru Bumerang od 9. hodiny. Prítomné deti iste poteší aj výtvarná dielňa. Toto humanitárne podujatie bolo vlani úspešné a preto organizátori dúfajú, že aj túto nedeľu bude u občanov záujem nezištne pomôcť. Jubilejný 10. ročník Motozrazu Vojka 2019 sa bude konať v nedeľu 1. septembra v parku vo Vojke. Organizátor, ktorým je motorklub Fantómy, očakáva hostí z celého Sriemu a v rámci programu bude aj tradičný obed či rokový koncert skupiny Osvajači, ktorí si prítomní budú môcť užiť vo večerných hodinách. Rovnako ako počas minulých ročníkov, aj teraz Motozraz bude okrem iného venovaný aj vzdelávaniu mládeže ohľadom bezpečnosti cestnej premávky. Už teraz vám dávame do pozornosti dvojdňové podujatie s názvom GastroSrem, ktoré sa tohto roku uskutoční 30. a 31. augusta v Starej Pazove na námestí Zorana Dindiča. Na tejto akcii sa stretnú domáci výrobcovia a hostia zo Srbska, ktorí vynikajú svojou kvalitou. Svoje špeciality budú vystavovať výrobcovia mesových a mliečných výrobkov, združenia žien, súkromné gazdovstvá, vinári, včelári, výrobcovia džemov, pálenky či sladkostí. Návštevníci tak budú mať jedinečnú možnosť ochutnať tradičné špeciality nášho podnebia a tešiť sa môžu aj z bohatého kultúrneho programu. GastroSrem je jedinečné podujatie, na ktorom sa prostredníctvom gastronómie, kultúry a turizmu spája minulosť so súčasnou dobou. V
stredu meteorológovia ohlasujú polooblačné počasie, z rána viac oblakov, ďalej počas dňa by malo byť jasno. Najnižšia teplota 22 stupňov, najvyššia 36 a mierny vietor z juhovýchodu. Na dnes je to z našej strany všetko. Ďakujeme, že ste boli s nami. Pekný zvyšok dňa.